Tretí ročník preteku s názvom 1000 míľ dobrodružstiev odštartoval v nedeľu v najvýchodnejšej časti Slovenska v Novej Sedlici. Zúčastniť sa ho mohli nielen cyklisti, ale aj bežci, kolobežkári, chodci a každý, kto sa dokáže pohybovať vlastnou silou. Dĺžka trasy má 1000 míľ, čo je v prepočte 1600 kilometrov naprieč Slovenskom a Českom. Už v nedeľu ráno pricestoval vlak z Prahy, kde boli v uzamknutom vozni umiestnené bicykle. Kompletnú výstroj vyložili súťažiaci na vlakovej stanici v Humenom, kde bolo pripravené nákladné auto a autobus na prevoz súťažiacich a bicyklov. Na štart sa postavilo 122 pretekárov zo 7 štátov. Medzi nimi nechýbali 5 Slováci, Maďari, Poliaci či Španieli. Pretek bol odštartovaný o 17. hodine a s našou kamerou sme niektorých súťažiacich zastihli na jednej z mála asfaltových ciest medzi obcami Jousa a Poruba pod Vihorlatom. Nočnú jazdu sme zachytili v obci Zbudza a organizátori preteku nám poskytli zábery z prebodenia rieky Laborec. Pretek trvajúci 7 až 14 dní je fyzicky, ale i psychicky veľmi náročný. Súťažiaci majú pevne stanovený štart a cieľ trasy, ktorým je najzápadnejší bod v Česku. Kedy a kde spia či jedia, je už len na nich.